Ahojte všetci fanúšici domáceho nahrávania. V dnešnej 4. epizóde Studio Lab sa pozrieme na zubok akustickým gitarám, lebo keď sme dali minulé priestor basákom a basovým kombám, tak sa nemáme na čo už vyhovoriť. Takže ak brúsiš nylonky alebo stýly, táto epizóda je jednoznačne pre teba. Nahrávanie akustickej gitary v domácich podmienkach nie je proces o nič zložitejší oproti nahrávaniu elektrickej gitary alebo bas-gitary, či už formou DI alebo mikrofónom. Avšak výsledný zvuk je oveľa viac ovplyvnený prostredím, v ktorom ho nahrávate. Nepredpokladáme samozrejme, že máte doma akusticky vyladené obývačky, garáže a kúpeľne, ale určite to stojí za to poprosiť brata alebo sestru, nech sa s vami prejde po byte, po dome, aby zatiaľ, čo budete hrať svoj obľúbený riff, alebo respektíve pesničku, čo idete nahrávať. A teda tá druhá osoba počúva pred vás, ako ten nástroj znie. Keďže mikrofón budeme dávať pred nástroj, takže je dôležité, aby to počúval vy hráte a druhá osoba chodí s vami zhruba v polmetrovej vzdialenosti, metrovej od vás a počúva, kde to pekne znie. Keď si tento spot nájdete, tak si ho označte a pošlite brata späť do izby. Najväčším kameňom úrazu domácich nahrávok akustických nástrojov, alebo teda akustickej gitary, býva samozrejme samotné hranie, čo je úplne základný stavebný kameň dobrej nahrávky. To, či máme drahý mikrofón a super drahú gitaru, nezaváži rozhodne tak, ako to, či vieme hrať a konkrétne to, čo chceme nahrávať. Toto je faktor, ktorý vieme veľmi ovplyvniť samotným cvičením, prípravou, setupom nejakého nástroja. Musíme si vybrať struny dostatočnej hrúbky, aby nám tá vec, čo ideme, ten nápad, ktorý ideme nahrávať, aby nám nedrnčali prášce a tak ďalej. Pozícia pravej ruky, ako si tlmíme ľavou rukou struny pri prechytávaní akordov. To sú všetko veci, ktoré môžete ovplyvniť za 0 korún, len teda vložením svojho času do toho, aby ste sa to naučili dobre hrať. Ak to neznie dobre, keď to hráte, tak je úplne jedno, na aký mikrofón to nahráme. Zopár jednoduchých trikov k nahrávaniu akustiky v domácich podmienkach alebo v akýchkoľvek podmienkach. V podstate akustická gitara je veľmi nevďačný nástroj, nič vám neodpustí, všetko drnčí, každý šuch pravej ruky, ľavej ruky pri prechytávaní akordov. Naozaj to vieme eliminovať len cvičením, ale napríklad takýto tlmič strún za pár eur vám určite pomôže dotiknúť takých posledných 5% v čitateľnosti akordov pri hraní, čiže ktorý vlastne tlmí tie alikvoty za 0 prášcom a tým pádom je to výsledný zvuk gitary je jasnejší a zrozumiteľnejší. Samotná dynamika hrania pri nahrávaní je extrémne dôležitá. Žiadny profi, štúdiový drahý kompresor nenahradí vlastne poctivé, dobré, vyrovnané hranie. Na druhú stranu sú triky ako napríklad, pokiaľ hráte trsátkom, veľmi výsledný zvuk teda nahrávky do veľkej miery ovplyvní hrúbka tohto trsátka, ak vám ide o to doplniť v aranži nejaké elektrické gitary a použiť vlastne akustickú gitaru ako nejaký ďalší perkusívny nástroj, ktorý tomu dodá
istý punch, tak kľudne tvrdšie trsátko, hráme razantne, ale mäkšie trsátko, ktoré síce možno trošku viac počuť, ako sa láme o tie struny pri hraní, zase zabezpečí to, že bude vaše hranie vyrovnanejšie, teda tým, že bude mäkučké a aj keď budete hrať silno, tak to trsátko sa tým strunám podá a zahrá vlastne slabšie, tak môže spôsobiť to, že to bude mať viac basov, presne, čo chcete, lebo ako náhle hráte na struny silno, prichádzate o tie spodné frekvencie. Niekedy to chcete, niekedy to nechcete, ale viete to ovplyvniť za 50 centovou vecou, takže to je celkom fér. A máme tu konečne Adama z frajerskej kapely Cranial Void, ktorého sme zneužili, aby nám nahral trošku akustické gitary, zatiaľ čo ja budem sedieť za počítačom. Nahráme si ukážku vlastne 4 akordov jednoduchých na kondenzátorový mikrofón a potom tú istú zhruba pozíciu mikrofónu, len vymeníme ho za dynamický mikrofón Shure SM7. V rámci výberu mikrofónu, tým, že gitara je dynamický nástroj, tak ak ideme nahrávať nejaké jemné vybrnkávačky, určite je lepšie zvoliť kondenzátorový mikrofón, pokiaľ ho máme k dispozícii, ktorý má väčšiu citlivosť. A teda zvolil som metódu nahrávania na jeden mikrofón. Neskôr v epizódach si ukážeme, ako zaznamenať gitaru, možno aj na nejaký multimic setup, ale toto je idiot proof a zvuk je super, keď sa s tým chvíľu pohráme. Nebojte sa teda experimentovať v zmysle, že počúvam to, čo nahrávam. Nahrávame na jeden mikrofón, zapcháme si jedno uško a počúvame druhým uchom počas toho, ako náš model gitaristu hrá. Počúvame, kde nám znie táto gitara najvyváženejšie, že má nejaký dobrý balans basových frekvencií aj výšok a ataku. Spravidla ja začínam, keď zvučím jedným mikrofónom, tak idem na nejaký 14. prážec alebo miesto, kde sa krk napája na telo, lebo tam to je zvyčajne aj dostatočne perkusívne a je tam aj dosť tónu. Keďže som si už kúsok predtým nahral, tak len som zistil, že úplne sa tu nemôžeme použiť presne tú polohu, ale šiel som trošku viac k tej diere, zhruba tam, kde končí krk, medzi posledné 2 prážce a nejakých 15 cm od samotnej gitary. Táto miestnosť, ktorej nahrávame, je celkom suchá a teda to znamená, že nie je tu toľko okolitého priameho blízkeho odrazu zvuku a nemám pocit, že chcem zakrývať vlastne Adama z jednej aj druhej strany nejakými fyzickými bariérami, napríklad dekami, aby som zmenšil vlastne ten presluch toho okolitého priestoru alebo ten odrazený zvuk do tej nahrávky. Ale ak nahrávate v miestnosti, ktorá je úplne holá, skúsiť si nájsť miesto naozaj, kde je ten odrazený zvuk najmenej výrazný, čiže najďalej od odrazových plôch, od stien. Čiže keď sa dáte do stredu miestnosti, ktorá je úplne holá, nemá žiadne akustické panely a tak ďalej, tak stačí si, keď si dáte takto ten mikrofón a prípadne použijete zvukové zábrany. Mikrofóny, ktoré budeme používať, sú kardioidné, čo znamená, že snímajú zvuk len vpredu a čiastočne teda zo strán. Keď chceme, aby to bolo čo najsuchšie, tak si teda tie strany snažíme trošku eliminovať ten odraz zo strán takýmito dekami na stojanie alebo čokoľvek. Môžete použiť nejaké periny, čo máte. V podstate, keď snímate tú gitaru takto zblízka, tak ten odraz je akože naozaj minimálny, pokiaľ nenahrávate tú gitaru vo vykachličkovanej kúpeľni. Môžeme 8 ťukov bude pri count a ideme.
Dobre. Poloha mikrofónu, sekundičku, ja si to len pustím, takto bez presluchu gitary z miestnosti. To nie je úplne ideálne, každopádne zistili sme, že nám trošku preznieva tenké Ečko struna, čo sa dá vyriešiť celkom ľahko za použitia takejto handričky. Môžeme použiť aj kúsok papiera, ale ideálne sú tlmítka, čo používajú bubeníci na bubny, také gelové, mungel. Ale keď není mungel, tak takouto handričkou si viete pomôcť a inkriminovanú strunu zatlmiť. Neviem, takto, aby ti to nezavadzalo. Ďalšiu drobnosť, čo som si všimol, samozrejme využívame to, že čím bližšie je mikrofón k tomu telu gitary, tým naberá basové frekvencie. Hovorí sa tomu vlastne proximity efekt alebo efekt nejakej blízkosti. Ja to ešte trošku posuniem, lebo mi to prišlo stále príliš drôtené. Ale tých 10 cm, tak aby to samozrejme nezavadzalo vášmu kamarátovi, keď hrá na gitaru, ale tých 10 cm je podľa mňa úplne fajn. No, poďme skúsiť ešte raz. Takže sme ready. Počuješ sa dobre pri nahrávaní? Dôležité si zapamätať, že keď nahrávame akustickú gitaru a čím tichší part nahrávame, a ak používame vlastne v sluchátkach metronóm alebo hráme do nejakého podkladu bubnov, ako v našom prípade, ideálne nastaviť hlasitosť tých bubnov v sluchátkach najtichšie, ako sa dá. Tak, aby stále sa dalo podľa toho hrať, ale aby ten presluch do mikrofónu bol čo najmenší. Lebo naozaj presluch bubnov, ktoré reálne budú aj v tej pesničke, tak je menší problém, ako keď je to zvuk kliku, ktorý samozrejme v reálnej nahrávke nikdy nebude. A keď sa tam nahrá nedopatrením, tak sa extrémne ťažko stadiaľ dáva preč. Myslím si, že máme dokonca dosť dlhú časť na to, aby keď si ju presekneme na poli a použijeme ju ako duplu, tak nám to spolu bude pekne hrať z obidvoch strán, lebo všetko naduplené proste znie lepšie. Takto jednoducho si viete vlastne z jedného dlhšieho takeu, ktorý je podarený, rovno vytvoriť duplu a teda mať ako keby zvuk tej istej gitary z jedného takeu na ľavú aj pravú stranu, čo vždy samozrejme znie krajšie a plnšie, keď si to pustíme spolu. A ešte o to viac, ak to ešte teda podporíme ďalším takeom nahratým, dajme tomu na ten druhý mikrofón, ktorý je dynamický a má trochu inú farbu, takže to si teraz hneď ukážeme. Takže ak sme sa doladili, môžeme ísť na ďalší take. Princíp ten istý, 8 pre count a začínajú bubny. Môžeme?
ako sme mohli vidieť, nahrávať akustiku v domácom prostredí nie je úplne medlízať, ale nie je to nič nemožné. Akurát to hranie je tam extrémne dôležité. Stačí vám na zachytenie jeden mikrofón, dynamický alebo kondenzátorový. Princípy sú tie isté ako pri nahrávaní elektrickej gitary alebo bas gitary, ale naozaj čisté a dobré hranie vás dostane oveľa ďalej ako drahší mikrofón a drahší nástroj. Takže do skorého videnia, priatelia.